Bratislave na návšteve? Áno. A čo si tam robila v tej Bratislave? Adelka, čo si tam robila? Bola si v Bratislave? Áno. Aj si sa tam hrala? A jak si robila? A ešte? A všetko si im porozprávala? A ešte čo? A dali ti aj papať? A boli ste na prechádzke? A boli ste aj na prechádzke, Adelka? A kde? Pri Dunaji? A takéto si papala? Ríšu? Áno? Povedz Peťovi. Papala si ríšu? Počkaj, toto máš takto. Čo si papala všetko? V reštaurácii? Áno, no ty sa máš. Ty chodíš do Bratislavy. Že? Chodíš do Bratislavy? Jak veľká? Povedz všetko Peťkovi, aby to aj Peťko vedel, že kde si bola, lebo ja som to počula, ale Peťko to ešte nepočul. A bola si na nákupoch? Áno? Aj v onom, v Eurovej si bola? Aj v Eurovej, aha. A bola si aj v... Poluse. V Poluse? Aj tam ste išli pozrieť? A stavili ste sa aj v Dvoroch? Aj v Dvoroch. A kde ste ešte boli, povedz? Adelka, kde si ešte bola? Teraz papa. Do papaja povedz, kde ste ešte boli pozrieť, čade. Lebo aj my chceme vedieť, kde sa dá v Bratislave. Kde to je také najlepšie podľa teba? Ty krásne papáš. Krásne papáš. A zakývaj Peťkovi. Ahoj. Zakývaj Peťkovi. Ahoj. Papa. Do kamery. Ahoj. Papa. Kam? Počkaj, ešte nám než nám rúpneš priamo prenos.